Ahoj, Mirko. Čo sa ti stalo? Opäť mi robili chalani zle. Dokonca mi zobrali aj domácu úlohu z matematiky. To ma mrzí. Muselo to byť náročné. To, čo opisuješ, je šikana. Mali by sme to povedať nejakému dospelákovi. Šikana sa dá vyriešiť a nikdy na ňu nie si sám. Ak ju zažiješ, tak o tom povedz kamarátovi, rodičom alebo inej dospelej osobe. Ak poznáš niekoho, koho v škole šikanujú, neboj sa im pomôcť. Viac si všímaj ľudí okolo seba a zaujímaj sa o druhých. To, že ti chlapci robia zlé, to nie je v poriadku. Každý človek má právo na bezpečné školské prostredie. Ďakujem, že si sa zachoval odvážne a neostal si so svojimi pocitmi sám. Vec budeme bezodkladne riešiť. Dohliadnem na to, aby sa podobná situácia nezopakovala. Zameriame sa na vzťahy v triede. Šikanu netolerujeme. Ďakujem ti, že si za mnou zašla za výchovným poradcom. Bál som sa to doma povedať rodičom. Nechcel som, aby sa o mňa zbytočne báli. Všetci chlapci sa mi ospravedlnili a už mi nerobia napriek.